Nemáte ani hovno. Čurak, máš dobrý telefon. Koľko máš roky? 16. 16. Môj syn má tiež 16. Poznáš asi Rolina. On je veľmi džifo, veľký. On vás chráni, nie? On? Hej. Prečo? On je veľký. Prečo myslíte? Ty máš koľko? Ja? 7. Nie, nič sa nerieši, neboj sa. Ty máš koľko? 16. Jo. Keď som mal ja 16. Máte tu drogy? Šnípate? V živote som ja. Nikdy som v živote drogy nebral. Vieš prečo? Radšej som si alkohol dal. Radšej som sa napil jak kokot. Ale nikdy v živote drogy som nebral. To aj môj oco tvrdí. Ja ti vážne hovorím. Ja viem, to aj môj oco tvrdí. Nikdy v živote, jak som sa narodil, v živote moje drogy som nebral ani nebudem. A alkohol nie je droga? Radšej, čo je alkohol? Radšej som, hej, daj sebe jednu dávku drogy a daj sebe 4 piva. A budeš závislý na jednej pojebanej droge a budeš tu potom somrať jak debil. A na pive nebudem závislý? Nie. Pivo dá sebe. Ja sebe jeden deň sa opijem, na druhý deň si dám mlieko, není problém. Ale nie som závislý na kokotinách. No na alkohole môže byť človek tiež závislý. A ešte viac. Na alkohole? No. Alkohol. Niektorý tréner. Môžem ti vysvetliť jednu vec? No, počúvam. Koľko máš ty rokov? 6. No. Robil si ty taký na stavbe? Aj robil. Hej? No, staváme dom. Čo si robil na stavbe? Stavajú dom. Základy, Hej. šalovanie, no. Robil si strechu? Aj strechu sme robili. Dával si hore hranoli, všetko, krokvy. To som pomáhal z robotíky. Áno. Naví. A vieš, čo to je robota? Ja viem, čo to je. Teraz zateplujeme strechu. Zatepluješ? Ja to robím celý život. Robím. Každý robí niečo iné. Ja robím od spodu. Ja som základy, od základu až po vrch robím dom. A viem, čo to je. Ja viem, čo to je. Ale nikdy som drogy nebral. Nikdy. Tak dobre. Radšej sa opijem. Ja celý týždeň nič a potom nemám rád chlapce, vieš čo? Môj syn, však možno, že poznáš, Rolino. No. Mám rád, ale nesmiem, že by drogoval. Určite. Vieš čo je u mňa? Ja radšej budem, ja celý týždeň makám jak kokot, ale nemám rád, keď ja sa dozviem, že bude drogovať, alebo dať. Tak určite nedroguje. Ja ho strem. Ja už som mal problém, lebo tu Geňo vyskočil na mňa, tu v Sorgóni, kokotko. Prečo mám zakázané tam? Ja som išiel domov po pištola, som ostal odjebať. Mal som ho odjebať do piči. Doteraz čuraka robí zo seba. Mal som ho odjebať do piči. Urobil som len toto, že som strelil do vzduchu. Mal som mu dať gulu do hlavy. Teraz boli v base. Čo? Nikto by nevedel. Bol by som ho odnesol tak je na Bukovec do piči. Ľudia by vás videli. A kto by ma videl? Políciu by hneď zavolali. Nevieš. Určité veci. Ja už som pištol odjebal. A možno, že mám ďalšiu. Mám samopal. Mám všetko. Vy chlapci, vy ešte neviete, čo je. Vy si začínate robiť partiu. Len nikomu, daj mi tých jednu. Nikomu nič nevadí, ako tým starým. Ja ti poviem, rovno. Nikomu nevadí. Len nestarajte sa do tej partie.
Wiesz, vy si robte svoje. No, tak, niech przyjdzie. Koľko hodín, Roman? Vy si robte svoje, Presne? ale do nás Jedziesz. nešlo. Na Moldavsku 41. Ja chcę zapalę kawyczkę zbijać. Tam byłem, a dużo. Daj gaďo. Prečo? Vieš, Prečo? vieš, ak tam je. Ja už nejdem potom. Prečo? Sa idem učiť. Kedy? No dnes. Neviem. Nie prijeżdżam okolo 8. Dujka moja. Dobre, presne, tak má byť. Ty, Zizko, No, ja sam kamera do szkoły. pozri sem, jedno ti poviem. Čo? Všetko, aby tak bolo, všetko, keby